Ja som rád, že pán Danko, ktorý samozrejme vidí tieto kroky pána Fica, že jedno rozmýšľa, druhé hovorí a v tretej rovine koná v rozpore s druhou aj prvou alternatívou a jednoducho už je to v takej intenzite, že to je neakceptovateľné pre národnovlasteneckú platformu, ktorú reprezentuje Slovenská národná strana a preto na toto poukazuje, lebo vidí, že aké škody v tomto smere sa viažu aj na voličku základňu SNS, ktorá toto nikdy neakceptovala, nemôže akceptovať, už nehovoriac o tom, aké to škody má v rovine geopolitickej a v rovine budúcich vzťahoch medzi štátmi po transformovaní stredoeurópskeho priestoru. Aj v súvislosti s udalosťami na Perskom zálive nepochybuje o tom, že Ukrajina a tento režim dokončí svoju existenciu podpísaním bezpodmienečnej kapitulácie. To je úplne jasné. Veď to už dal x-krát najavo aj Trump, že tento priestor ho vôbec nezaujíma.